za útokmi opozície proti emisiám je jedna jediná vec. Obávajú sa, že zateplovací program je rovnako úspešný, ako bol úspešné šrotovné. Pretože šrotovné bolo veľkým úspechom, došlo k nárastu predaja aut a dokonca ešte aj teraz po minutí týchto peňazí na podporu šrotovného pokračujú aktivity predajcov aut v tom duchu, že poskytujú rôzne zľavy a ten predaj má pomerne slušnú dynamiku. Pokiaľ ide o zateplovanie, tento program takisto môže byť veľmi úspešný, preto politicky potrebovala opozícia zastaviť míňanie peňazí na tento prospešný cieľ a opakujem, my zateplovanie neodpúšťame a peniaze, ktoré sú získané z predaja emisných limitov, budú použité na zateplovanie pre rodinné domy a pre verejné budovy. Som privítal rozhodnutie pána ministra životného prostredia o tom, že včera zverejnil tú zmluvu, pretože politická zodpovednosť už vyvodená bola voči jednému ministrovi. Rovnako som požiadal ministra, ktorý nastúpil, aby postupne odstraňoval akékoľvek dôvody na vyvodzovanie alebo vytváranie pochybností okolo predaja emisí, ktorý bol organizovaný ministerstvom životného prostredia. Čiže vítam to, nech verejnosť, médiá tú zmluvu hodnotia. Problém je to, že je obrovský prebytok tohto produktu a dnes je aj veľký problém umiestniť na trhu tento produkt. Preto my by sme radi predali, určite každá vláda by rada predala, ale nie je o to taký záujem, ako možno bol v roku 2008 alebo na začiatku roku 2009.